Už v roku 2006 prišla na svet prvá generácia SUV Chevrolet Captiva. Dalo by sa čakať, že po tomto období príde facelift pôvodného modelu. Lenže v skutočnosti prišla nová Captiva druhej generácie. Premiérovo sme ju videli v lani na parížskom autosalóne a minulý týždeň už sme na nej jazdili v rakúskych Alpách. Kam sa teda posunula nová verzia? Nová Captiva je istotne opäť veľký skok, má celkom odlišný dizajn s novou tvárou značky Chevrolet a nový charakteristický výzor. K tomu dostala nové motory, oveľa efektívnejšie, úspornejšie a s väčšou silou. Myslím si, že v roku nášho storočného jubilea značky sme spravili veľký krok Captivou. Pre prvú verziu Captivy sa v Európe rozhodlo približne 120 000 majiteľov. Trhový podiel SUV v Európe postupne narastá. V lani už bol približne 10%. Takže mať takýto druh automobilu v portfóliu je snahou mnohých značiek, ambiciózny Chevrolet nevynímajúc. Napokon, ak nahliadneme do minulosti, a to sa v roku storočnice značky môže, Chevrolet Suburban, všeobecne považovaný za prvé SUV na svete, začali v Amerike vyrábať už pred 76 rokmi. Pravda, dnes to je auto na americký štýl, v Európe pôsobí trochu prerastene, ale Captiva je šitá na naše miery. Tu už je batožinový priestor v základnom tvare. A keď treba odviesť viacerých, nie je problém jedným ťahom vyklopiť sedadlá z tretieho radu. Prístup k ním je tiež jednoduchý, sklopením sedadla v druhom rade. Cestujúci vzadu majú dosť priestoru na kolená aj nad hlavami. A interiér prichádzajúcej novej Captivy je celkom zmenený. Pôsobí exkluzívnejšie. Nájdete v ňom kvalitnejšie materiály a ich dobré spracovanie. Niektoré dizajnové prvky sú nám známe z iných modelov značky, ale to len vyzdvihuje jej súčasné silné zázemie. Ovládacie prvky sú logicky umiestnené a netreba ich hľadať ani pri prvej jazde. Široký stredový panel akoby rozdeľoval kokpit na dve samostatné časti. Je v ňom zabudované rádio, ktoré sa však dá ovládať aj na volante. Na stredovom paneli nájdete aj ovládanie klimatizácie a vo vrchnej časti veľký 7-palcový displej navigácie s dobrou grafikou. Na displeji sa zobrazuje aj záber cúvacej kamery. O 4 nových motoroch sme už začali, tu je jeden z nich. Benzínová 2.4 s maximálnym výkonom 126 kW, teda 167 koní. Captiva sa bude dať objednať aj výlučne s pohonom predných kolies, ale do takéhoto horského prostredia je istotne vhodnejšia verzia, v ktorej sa dá využiť aj trakcia na zadnú nápravu. O to sa blesku rýchlo postará elektronická medzinápravová spojka. Vyhodnotí jazdné podmienky a v prípade straty adhézie dokáže poslať dozadu až 50% hnacej sily. Potom zaberá ako klasická štvorkolka. Elektronika pomôže aj pri rozjazde do prudkého kopca. Pribrzdí auto až na 1,5 sekundy. Alebo pri zjazde brzdí auto bez toho, aby ste museli zošliapnúť brzdový pedál. Okrem benzínového štvorvalca môže byť pod kapotou Captivy zážihový 3-litrový 6-valec s maximálnym výkonom 190 kW. Dobre v našich končinách poslúžia aj dva 2,2-litrové turbodízle. Slabší s maximum 120 kW, silnejší má načipovaných 135 kW. Na prenos ich sily poslúži buď 6-stupňová manuálna prevodovka, alebo automat s rovnakým počtom rýchlostných stupňov.